Ahojte, je tu záver súťaže o spirulinu. Ide vyžobať jedného z vás, ktorí ste sa zapojili do súťaže a splnili ste podmienky. Ďaka tomu sa vaše mená nachádzajú tu, na týchto papierikoch. A poďme vyžobať jedného z vás. Tak, výhercom sa stáva... Andrea Petruláková. Gratulujem k výhre. Budem vás kontaktovať a následne zasielam túto spirulinu. Verím, že si ju vychutnáte. Prajem príjemného dňa a všetko dobré.